Už niekoľko dní tu máme jeseň, stromy sa začali meniť, listy sa im začali zafarbovať do krásnych teplých farieb, ktoré potom zhadzujú. Na jednej strane veľká romantika, na strane druhej aj viac práce s ich zberom. Navyše ani sa nenazdáme a už tu máme dušičky a očistu si zaslúžia aj miesta posledného odpočinku. Chodíme na cintorín upravovať hroby svojich blízkych, no sú aj ľudia, ktorí nezabúdajú na našich národných dejateľov. Jednoducho je pekne, ale už nás navštívila teta jeseň, ktorá jednak spúšťa lístie a samozrejme to lístie trošku aj tlie tam, kde padne. A pokiaľ je to na zemi, na hline, tak je to obohatenie. Pokiaľ je to na hroboch našich dejateľov, tak samozrejme už to nemusí pôsobiť tak najlepšie. A práve toto sú dôvody, prečo sa niekoľko členov miestneho odboru Spolku slovenských žien Živena v Martine na čele s predsedom Jankom Cígerom rozhodli oblieť sa do pracovného, zobrať náradie a upravili hroby významných osobností. Netvrdím, že je to pravidelná naša brigáda, že chodievame na hroby našich zosnulých živeniárok, ale toto je jedna z tých brigád a práve využijúc tento čas to chceme spraviť, aby bolo menej roboty potom pred dušičkami. Momentálne sme traja, ešte by mala prísť jedna živeniarka. Tak je pondelok popoludne, majú aj svoje rodiny, ľudia a tak ďalej, tak dali sme sa štyria dohromady. Niekedy nás býva viac, niekedy nás býva menej, ako kedy. Hlavne preto, aby tie hroby našich slávnych osobností a najmä našich živeniarských boli na poriadku, aby videli tí hostia, ktorí prichádzajú, že sa o ne naozaj staráme a že si ich vážime aj činmi, nielen slovami. My sme sa rozhodli prísť pomôcť, teda tie hroby vyčistiť. Blíži sa už aj teda pamiatka všetkých zosnulých, tak aby tie hroby vyzerali pekne, keď sa niekto príde k ním pomodliť alebo zapáliť sviečku. A pozrieme, že už takto idete príkladom najmenšiemu? No nech trénuje, už za mladí. Čo sa za mladí naučíš, starobe ako by si našiel. A myslíte, že aj pomôže? Pomôže, má vlastnú kefku, krhličku, všetko. Dáš mi do kyblíka listky? Tak, tu daj do kyblíka. Dobrý deň! Vítaj! Dnešní pokračovatelia a šíritelia myšlienok najstaršieho ženského spolku na Slovensku aj takýmito činmi dokazujú, že vedia, čo sa patrí, ale hlavne, že pamiatka na veľké činy veľkých živeniarok je aj vďaka ním stále živá. Čo sa bude dať urobiť rýchlo, urobíme rýchlo a bude na hotovo. Keď sa niekde zdržíme, ja predpokladám, že to bude vlastne to súhrobie ako Jelena Marty Šoltesová, tak tam sa zdržíme trošku dlhšie. Tam je to treba vyčistiť. Už sa tam vzniká taká vrstva takého machu alebo lišajníka. Minule som to obzeral, tak s tým sa asi trošku viacej vyhráme. Na to máme samozrejme. Tak, aby sme aj hrob nepoškodili, samozrejme to je tiež dôležité tak citlivo, aby to dobre vyzeralo, tak ako sa patrí, aby v tom bola aj tá naša vďaka voči tým ľuďom, ktorí tam proste odpočívajú na veky.